Dobrý deň, milí priatelia. Vítam vás na tomto kanále, ktorý sa venuje zdraviu, aj telesnému, ale aj mentálnemu, psychickému zdraviu, alebo ako si zlepšovať svoj život, ako lepšie ním plávať a prežívať ho. Je to predvianočné obdobie, ktoré je trošku hektické, i keď by sme sa chceli ukľudniť už. A tešíme sa na sviatky s našou rodinou. Ako zvládať stres, ktorý nám prichádza, tak sú nejaké veci, ktoré sa dajú také nejaké inštantne alebo rýchle riešenia, také nápomoci. Sú dýchanie. Dýchanie nás vie ukludniť, dať do rovnováhy. A to tak, že robíme na niekoľko sekúnd alebo počítaní, povedzme 4, 6, kto vie aj 7, ale povedzme, dáme nejaký stred, že na 5 dôb, na 5 sekúnd, 5 počítaní sa nadýchujeme. 1, 2, 3, 4, 5. Potom tú istú dobu, približne tú istú dobu, na 5 zadržiame ten dých, zadržiavame. A potom na tú istú dobu, a možno že aj trošku viac, vydychujeme. A nakoniec vydýchneme všetok aj zostatkový vzduch. A toto cvičenie môžeme opakovať 10-12 krát, tak až kým pocítime kľud. Pretože rozruch vonkajšieho sveta, alebo vonkajší svet je taký, že vplýva na nás a hlavne reaguje na naše vnútro. A preto sme som si všimol, že pokiaľ ja nie som vnútri v poriadku, tak aj neviem riešiť veci z môjho okolia, neviem riešiť vzťahy, neviem riešiť prácu, zle sa rozhodujem. A preto je priorita nájsť za každú cenu v prvom rade dať do poriadku seba, dbať na to, aby som bol vyspatý, aby som večer nepil alkohol, nejaké mäso, aby som nebol prejedený, aby som sa vyspal, aby som mal dosť energie. Tá energia je základ, aby som bol samozrejme kvalitne najedený, dostatok ovocia, zeleniny a olejov, takýchto nejakých látok, vy to už sami dobre viete, ktoré vám dajú tú výživu. A keď je človek v poriadku sám, tak potom vie riešiť oveľa lepšie a správnejšie to, čo sa mu deje v okolí. Takým ďalším faktorom je ešte to, že častokrát bojujeme s tým, čo sa nám deje a vnímame, že nás to obrovsky vyčerpáva, pretože častokrát nevieme zvládnuť, nevieme bojovať na všetkých frontoch. Tam riešim proste partnera, tam riešim niečo v práci, riešim, čo sa týka môjho zdravia, financií. A je toho tak veľa, že nás to vyčerpáva a častokrát proste opakujeme to isté, snažíme sa tým istým spôsobom vyriešiť tú situáciu, ktorá nám nejde vyriešiť. A v tomto prípade by som navrhoval opäť takéto nejaké také riešenie, ktoré mne teda funguje. A je to, že let it be, nechaj to tak, skús to nechať tak a poprosi, nechaj to na Boha, proste nechaj to na ten vyššieho ducha, svoju dušu, svojho ducha, svoje vyššie ja. A kľudne povedz aj svojim deťom, pokiaľ už nedokážeš s nimi riešiť tie veci, že nedokážeš ich nejak pretransformovať a chceš byť im nápomocný, tak povedz, ja už to nedokážem, už nemám sily to riešiť. A nech to bude po tvojom, dobre, urobme to tak. A nechajte to naozaj plynúť, ako nech sa stane, čo sa stane a môže vtedy nastane tá zmena, aj tie deti si niečo uvedomia. Aj s tým partnerom, keď niečo riešite, prestaňte to riešiť na chvíľku, tento mesiac, do konca roka. Nechajte to riešiť a iba sa viete, že Pane Bože, buď vôľa Tvoja, toto si opakujte. Pane Bože, Oče náš, buď vôľa Tvoja v tomto a v tomto. Spolieham sa na Teba, že ma budeš dobre viesť a už nech sa stane to, čo ako sa stane. Náš mozog tiež vyhodnocuje častokrát, že nezdar alebo nejakú stratu ako neúspech a
nie je to vždy tak, častokrát proste aj nejaké nezdary alebo straty, ktoré náš mozog vyhodnocuje ako veľký mínus, sú práve pre nás, môžu byť pre nás prínosom, pretože nás chcú potlačiť, nakopnúť do niečoho nového. Tak len si to prosím vás uvedomte a pýtajte sa, ako to mám riešiť po novom, čo nového mám robiť, ako to mám inak, ako mám inak pristupovať, čo mám pochopiť z tejto svojej straty, z tejto svojej úlohy, z toho svojho bôľu. A to je tá najsprávnejšia cesta. Mozog nás častokrát vedie cestou tam, kde je viac peňazí, kde je viacej hojnosti, alebo tej materiálnej teda, a kde vlastne dostaneme lepšie spoločenské hodnotenie. A častokrát, alebo nemusí to byť cesta toho srdca, tak keď sa rozhodujete, tak skúste sa rozhodovať nie tam, kde sú, alebo kvôli peniazmu alebo materiálnemu blahu, ktoré teda preferuje náš rozum, náš mozog. Ale skúste sa rozhodnúť srdcom, čo by naozaj robilo radosť, v čom by som mohol byť nápomocný druhým, aké je to moje poslanie na zemi, prečo som tu a čo by som mohol v tejto svojej situácii robiť tak, aby som bol prínosom aj pre ostatných, aj pre seba, a potom na konci dňa vlastne aj vám príde viacej tých peňazí, lebo budete v tom toku, flow vám pôjde. A verím, že to bude, že prekonáte všetky svoje cesty vašej duše nejakým spôsobom v poriadku a v pohode a radosti, prijatí. A len si uvedomte, že vlastne my sme tu vďaka nejakej väčšej sile, nejakej Božej sile a ktorej môžeme vďačiť za všetko, čo tu máme, za svoju rodinu, za to, že stále máme zdravie, stále máme stále dýchame, keď ma počúvate, tak určite dýchate, počujete ma zrejme, stále máte uši. A to sú veľké veci, všetko, to sú veľké drobnosti, maličkosti, máte oči, že vnímate, vidíte to prostredie, alebo to sú také dary, ktoré sa ťažko aj vyvažujú peniazmi. Keby som sa vás pýtal, dobre, keby ste stratili oči, koľko peňazí by ste boli ochotní dať, aby sa vám vrátil zrak? Keby ste stratili, chápete, uši, čo by ste dali na to, aby sa vám vrátil opäť sluch? A to sú častokrát, to sú finančne nevyjadriteľné veci častokrát. Takže buďme vďační za to, čo máme a pomáhajme jeden druhému. A toto sa vám vráti, to je tá cesta, byť nápomocný tým druhým a v prvom rade si držať vlastnú energiu, vlastný balans, byť dospatý, prijímať veci, nebojovať s nimi, nemíňať energiu na boj s vecmi. Teraz je december, je to vlastne čas na také ukludnenie a prijatie a ďakovanie za to, že sme prežili ten rok a s nádejou, že nás čaká svetlá budúcnosť a ďalšie nejaké veci, aby sme sa mohli vyvíjať a posúvať dopredu. Tak prajem vám krásne sviatky a veľa zdaru a veľa lásky.